Keď sme boli v marci v Egypte, bola som presvedčená, že tento rok už mám dovolenku v Egypte vybavenú. Lenže potom prišla ponuka na Marsa Matruh a dlho som neváhala. Tento raz mi nevadilo ani skore vstávanie, budík zazvonil ešte za tmy a vyrazili sme smer letisko v Ostrave. Cestou sme vyzdvihli M-ku a dobrodružstvo sa mohlo začať. Musím povedať, že letisko v Ostrave bolo pre mňa úplnou novinkou. Je malé, prehľadné a všetko išlo veľmi rýchlo. Tuto už čakáme na check-in a zároveň som trpla, pretože moja batožina troška presiahla limit o 8 kg. Na tomto letisku ma milo prekvapilo aj detské ihrisko, čo určite ocení každý, kto cestuje s deťmi. Po kontrolách už ostávalo len nastúpiť do lietadla a odštartovať ďalšiu dovolenku. Na Marsa Matruh som naozaj zvedavá, vraj patrí medzi najkrajšie oblasti Egypta s Tyrkisovým morom, ktoré sa prirovnáva ku Karibiku. Čaká nás nový hotel, nové miesto a verím, že o kopec krásnych zážitkov. Tak poďte s nami, začíname ďalšie egyptské dobrodružstvo.